Zdravím vás, priatelia. Moje meno je Rasto Galo, vyrábam pod značkou Mengard a v dnešnom videu sa pozrieme na lepenie dosiek. Existuje okolo toho na internete spústa materiálu, takže do úplných detailov nemienim v tomto videu ísť. Skôr by som vám chcel ukázať pár tipov a trikov, ktoré fungujú pre mňa. Myslím, že nie je treba pripomínať, že hrany spojovaných dosiek majú byť kolmé. To dosiahneme správnym nastavením pravidka na hoblovačke. Mám tu pre vás ale fintu, pri použití ktorej tento faktor je úplne eliminovaný. Je teda v podstate jedno, ako je pravidko nastavené. Tošičky si označíme a následne ich zložíme ako knihu. Inak povedané, tošičky sa budú hoblovať tak, že jedna bude označenou stranou ku kravitku a druhá neoznačenou stranou. Ako vidíte, došičky napriek extrémnemu uhlu licujú perfektne. Finta číslo 2. Dosky pred zlepením ohoblujem na hrúbku, ktorá je o 2-3 mm väčšia ako výsledná požadovaná hrúbka. To mi umožňuje dosky po zlepení namiesto brúsenia ohoblovať. Dosiahnem tak krásny, rovný povrch za veľmi krátky čas. Finta číslo 3. Pri použití lepidla na vodnej páze lepený spoj trocha napuchne. Pokiaľ si chcete robotu príliš urýchliť a ohoblujete dosku v takomto stave, dostanete síce peknú rovnú plochu, ale keď spoj vyschne, tak vám vznikne drobná preliačina. Najlepšie je počkať 24 hodín a potom máte istotu, že nič také sa nestane. Priatelia, to je na dnes všetko. Ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like a sledovať ma na Facebooku, Instagrame, TikToku alebo YouTube. Moje výrobky s cenami nájdete na www.mengard.com. Majte sa. Čaute.